Ešte sa krst novinky Velestúr ani nezačal a už bol autor Jozef Banáš na roztrhanie. Podpisoval knihy, dával médiám rozhovory, diskutoval o svojom knižnom príbehu. Prišli mnohé známe tváre a skvelú atmosféru vytvorili aj muzikanti Janko Kulich a Kolégium. Zaspievali aj pieseň, ktorá sa skvele hodí k príbehu Velestúr. Ochutnaj šťastie. Na zdravie, na šťastie, na lásku. Kýcha sa len zo štvorlístku. Čo je to teda Velestúr? Reálne je to vrch v Kremnických horách, staré slovanské obetisko, ktoré má mystickú atmosféru. V románe má symbolický význam, pretože v názve Velestúr je pre Joža Banáša ideálna kombinácia muža a ženy. Veles bola totiž slovanská bohyňa, bohyňa matka, a Túr zasa boh sily. Je to symbol kráčania tej cesty každého z nás v nejakej symbióze k rovnováhe vzťah muža a ženy a k rovnováhe vo všetkom, čo žijeme. Na Velestúre je skala a na nej staroslovanský nápis v runovom písme, ktorý objavil kremnický archivár Kryško v 19. storočí. Jeho postavu nájdete aj v knihe. Nemal to však jednoduché. V čase silnej maďarizácie ho potierali, dehonestovali, nápis vyhlasovali za falzifikát. Dôvod bol jasný. Ak by sa ukázalo, že ten nápis je pravý, tak máme tu jasný dôkaz, že dávno pred príchodom Cyrila Metoda tu bola teda slovanská kultúra na vysokej úrovni so svojím písmom a že dávno pred príchodom Cyrila Metoda tu bolo kresťanstvo v tomto regióne. Už krátke ukážky v podaní herca Michala Kubovčíka zaujali asi 100 hostí a ako povedala Adela Banášová, niektorí ani nedýchali. Zmocnil sa ho pocit, že už niekedy v podobnej situácii bol. Čo si mu napovedalo, že za skalným bralom, ktoré práve obchádzajú, sa cesta rozdvojuje. A skutočne. Hoci podtitul knihy Velestúr znie Román o hľadaní rozkoše, Adela Banášová upozornila prítomných pánov, aby sa netešili. Erotika to nie je, ale kto vie, možno bude pokračovanie. Erotický román z prostredia starých Slovanov. To je diera na trhu. Pozor, ak už ste si kúpili knihu Velestúr alebo sa chystáte kúpiť, môžete hrať vo veľkej súťaži o 100 kníh zadarmo a predovšetkým o 10-krát mystický víkend pod vrchom Velestúr v horskej chate Hostinec. Všetko nájdete na stránke www.jozefbanás.sk a bude to veru skvelý zážitok pre všetkých dobrodruhov, tvrdí hostinská horskej chaty Iveta Ceferová. Bez elektriky, voda čerstvá z prameňa, veľmi dobrá, najkvalitnejšie v okolí. Ticho horí, medvede labku podajú. Výborne. Však pripraviť sa treba na to, že to bude fakt dobrodružné a romantické. Krstnými rodičmi boli práve pani hostinská Iveta Ceferová a blízky priateľ Jozefa Banáša Alan Dolok, znalec runového písma. Pani Ivetka vymyslela, že sa bude krstiť veľmi netradične a to bude prachom z Velestúra. Bude sa to sypať z rohu túra, aby to bolo už naozaj symbolické a príznačné. Želáme knižke veľa